V tomto videu si prejdeme chyby, ktoré často robia začiatočníci v astrológii a ako sa im vyvarovať. Prvou častou chybou je, že si začiatočník nenaštuduje základy astrológie a namiesto toho sa púšťa do veľmi zložitých techník. Bez základov ale nie je možné zvládnuť pokročilejšie techniky. K základom patrí pochopenie 4 základných častí horoskopu. Je to 7 planét, 12 znamení, 12 domov a 5 základných aspektov. Tiež je dôležité naučiť sa tieto základné prvky kombinovať. Napríklad, čo to znamená, keď je nejaká planéta v dome, čo to znamená, keď je planéta v dome a má nejaký aspekt od nejakej planéty a podobne. Bez týchto základov nie je možné horoskop vyložiť. To, čo by mal teda začiatočník spraviť, je, že by si mal nájsť nejakú literatúru, ktorá zahŕňa tieto základy, alebo by sa mal prihlásiť na nejaký kurz. Je síce pravda, že je veľa prúdov astrológie, ale v tom, čo sa najviac zhodujú, sú práve tieto základy. Druhý častý problém u začiatočníkov je, že nepoznajú pravidlá výkladu a vykladajú horoskop svojvoľne. Je síce pravda, že moderná astrológia oproti tradičnej má voľnejšie pravidlá, ale stále nejaké má. Tieto pravidlá vznikajú na základe skúseností astrologov, na základe toho, čo sa im osvedčilo v praxi. A preto je potrebné sa ich držať a týka sa to hlavne začiatočníkov. Ak sa začiatočník naučí nejaké pravidlá, mal by ešte vedieť, že každé pravidlo má výnimky. Vysvetlím vám to na príklade. Ak je napríklad nejaká planéta blízko Slnka, je spálená a je to vo všeobecnosti negatívne pre to, čo tá planéta symbolizuje. Ale ak je tá planéta vo svojom znamení, napríklad ak je to Venuša a je vo váhach, tak to je výnimka a to sa nazýva, že planéta je vo svojom voze a je chránená pred spálením. Preto ak sa začiatočník dozvie nejaké pravidlo a zistí, že mu nefunguje, tak to môže byť kvôli tomu, že nepozná výnimky. Tretia častá chyba u začiatočníkov je tá, že študujú iba svoj horoskop. Ale v jednom horoskope je len obmedzený počet možností. Čím viac horoskopov človek naštuduje, tým lepšie chápe, ako astrológia funguje vo všeobecnosti a tým lepšie porozumie aj vlastnému horoskopu. Ideálne je, ak si študent astrológie spraví databázu horoskopov, na ktorých testuje teóriu. Pre úplných začiatočníkov som vytvoril videokurs, ktorý nájdete na mojej stránke a ktorý vás prevedie cez základy, ktoré som spomínal.